Na výrobu našich pečených nanukov budeme potrebovať formu na nanuky, paličky, plnky na vklad, chrumkavú zložku, farbu na čokoládu, bielu a mliečnú čokoládu, hmotu Smartplex, z ktorej si vyrobíme úplne jednoduché malé ozdôbky na naše nanuky. Ako prvé si upečieme piškotový korpus, ktorý necháme poriadne vychladnúť, vložíme ho do misky a proces sa môže začať. Pomaly rozdrobíme korpus, až dostaneme konzistenciu mrveničky, potom pridáme mascarpone a zapracujeme. Mascarpone zapracovávame postupne, aby sme dosiahli požadovanú konzistenciu, ktorú potrebujeme. Nikdy ho nedávame naraz, pretože by sa mohlo stať, že konzistencia by nebola taká, ako potrebujeme a s hmotou by sa veľmi zle pracovalo. Na videu práve vidíte konzistenciu, ktorú potrebujeme a je ideálna, je to konzistencia plastelíny. Našu dokonalú hmotu vložíme do formy na nanuky a dáme si záležať, aby každý jeden kúsok formy bol vyplnený našou hmotou. Keď sme spokojní s tým, ako máme formu vyplnenú hmotou, môžeme zobrať ovocný konfit, naplniť nanúk a pridať chrumkavú zložku vo forme chrumkavých guličiek. Guličky vtlačíme do konfitu a vrch nanuku zakryjeme našou hmotou, ktorú jemne pritlačíme prstami. Ďalšia plnka, ktorú použijeme do nanuku, je plnka cookies, do ktorej dáme domácu sušienku, ktorú si môžete upiecť aj vy doma, veľmi jednoducho. Našu domácu rozdrobenú sušienku opatrne prstami vtlačíme do plnky, prekryjeme vrch nanuku hmotou a poriadne zatlačíme prstami. Keď sú naše nanuky dokonale zatvorené, môžeme ísť dať mraziť. Rozpustíme si čokoládu, zafarbíme, poriadne primiešame a môžeme začať. Nanuky sme vytiahli z mrazáku z našej formy. Zoberieme nanuk, ponoríme ho do čokolády a chvíľku počkáme, kým všetká čokoláda stečie a potom ho uložíme na našu pripravenú podložku. Ja som si zvolila takéto jednoduché vykrajovatko, kde sú veľké kvetinky aj malé kvetinky. A tie ideme aplikovať na nanuk. Veľmi jednoducho pritlačíme a zoberieme menšiu kvetinku. Taktiež pritlačíme a ešte dáme jednu kvetinku. A náš dizajn nášho nanuku pečeného je hotový. Čo poviete, môže byť? Pečené nanuky sú väčšinou určené na detské oslavy, no nemusí to byť vždy tak. Dnes vám ukážeme, aké jednoduché techniky zdobenia poznáme. Napríklad tieto chrumkavé guličky môžu ísť dnu aj von, ako zdobiaci prvok, taktiež tento efektný zlatý posýp, ktorý môžeme použiť či už na zdobenie zvonka, alebo ako chrumkavú zložku znútra. Tento posýp máme aj v tejto krásnej elegantnej farbe. Tiež je to veľmi jednoduchý typ zdobenia. Čo poviete, zvládne to každý?